Vážení občania, dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal a na úvod bude skladať sľub nová pani poslankyňa, pani Prekáňová, takže teraz odovzdávam slovo pani vedúcej organizačného oddelenia, pani Prekáňovej. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Vážená pani poslankyňa, vážení páni poslanci, vážený pán primátor, všetci prítomní, dovolte, aby som vám o vás informovala o zániku poslaneckého mandátu Jozefa Kolišieka za 3. volebný obvod a následne v smysle zákona 369 a volebného zákona 180/2014 zaujala post poslankyne za volebné obvody číslo 3 poslankyňa, budúca poslankyňa pani magistra Krepáňová Katarína, ktorú poprosím o zloženie sľubu zákonným spôsobom do rúk pána primátora. Ja by som vás poprosil, aby ste vstali. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy obce, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ja vám ďakujem za zloženie sľubu, prajem vám veľa úspechov vo vašej poslaneckej práci. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, otváram 19. zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Detve, ktoré bolo zvolané v zmysle zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov, paragraf 12. Na dnešnom zasadnutí vás všetkých srdečne vítam, taktiež vítam pána prednostu Mestského úradu, pána hlavného kontrolóra, vedúcich oddelení Mestského úradu a mestských organizácií a takisto srdečne vítam aj obyvateľov nášho mesta. Počet prítomných poslancov je 10, teda Mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné.
zapisovateľku doporučujem pani inžinierku Miroslavu Rybárovú. Za overovateľov doporučujem pána poslanca Vrťa, pána poslanca Kučeru. A do návrhovej komisie pre upresnenie uznesení mestského zastupiteľstva doporučujem pani poslankyňu Kuzárovú, pána poslanca Murina a pána poslanca Barana. Chce niekto pozmeniť návrhy? Ak nie, dávam hlasovať. Za 9, proti 0, zdržalo sa 0, takže konštatujem, že návrhy sme schválili. Program dnešného zasadnutia je nasledovný, ako máte uvedený v pozvánke. Chcel by niekto pozmeniť alebo doplniť návrh programu dnešného mestského zastupiteľstva? Pani vedúca organizačného oddelenia, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som len malú úpravu v názve programu v bode číslo 3, a to informácia o zániku poslaneckého mandátu Jozefa Kulišiaka za volebný obvod číslo 3. Ďakujem. Takže tam bude, nebude znenie toho bodu číslo 3 také, aké sme mali, ale znenie bodu bude informácia o zániku poslaneckého mandátu Jozefa Kulišiaka za volebný obvod číslo 3. Takže dám najprv hlasovať o tejto zmene názvu a potom dám hlasovať ako o programe ako o celku. Takže kto je za schválenie predloženého návrhu? Za 9, proti 0, zdržalo sa 0, čiže konštatujem, že sme schválili názov bodu číslo 3, tak ako bol predložený. Teraz budeme hlasovať o programe tak, ako ho máte uvedený v pozvánke, aj s touto zmenou, takže môžeme hlasovať. Ďakujem. Za 9, proti 0, zdržalo sa 0, čiže konštatujem, že program dnešného mestského zastupiteľstva sme schválili. Ďalším bodom programu je bod číslo 3, informácia o zániku poslaneckého mandátu Jozefa Kulišiaka za volebný obvod číslo 3. Predkladá pani vedúca organizačného oddelenia pani inžinierka Eva Budáčová. Nech sa páči. Ďakujem. Vážená poslankyňa, vážení páni poslanci, tak ako vám bol predložený písomný materiál a pred zasadnutím tohto zastupiteľstva vám bola doručená doplnenie dôvodovej správy v tomto znení, ktorú si dovolím doplnenie dôvodovej správy aj prečítať. Predpokladám, že ste sa nestihli dostatočne oboznámiť. Doplnenie dôvodovej správy. Dňa 16.12.2016 doručil pán Jozef Kulišiak, poslanec mestského zastupiteľstva v Detve, za tretí volebný obvod písomné vzdanie sa mandátu poslanca. Nakoľko účinky vzdania sa mandátu pri písomnom vzdaní sa mandátu nastávajú v zmysle paragrafu 25 odsek 2 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov, jeho doručením mestskému úradu
realizovalo oddelenie organizačné príslušné kroky k nástupu nového poslanca, vrátane prípravy príslušného materiálu pre rokovanie mestského zastupiteľstva. Dňa 23.12.2016 bolo mestu Detva zo strany okresného súdu zvolen doručené právoplatné rozhodnutie, trestný rozkaz, z ktorého vyplýva, že menovaný poslanec bol odsúdený za úmyselný trestný čin. Rozhodnutie nadobudlo právoplatnosť dňa 17.9.2015. Uvedenú skutočnosť pán Kulišiak mestu Detva písomne neoznámil, hoci mu oznamovacia povinnosť vyplýva zo zákona o obecnom zriadení. V zmysle paragrafu 25 odsek 2 písmeno D zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov zaniká mandát poslanca právoplatným odsúdením za úmyselný trestný čin alebo právoplatným odsúdením za trestný čin, ak výkon trestu odňatia slobody nebol podmienečne odložený. Vzhľadom na uvedenú skutočnosť navrhujeme zmenu uznesenia v časti A nasledovne. Mestské zastupiteľstvo v Detve berie na vedomie zánik poslaneckého mandátu Jozefa Kulišiaka v zmysle paragrafu 25 odsek 2 písmena D zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky zákona o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov za volebný obvod číslo 3. Uznesenie B ostáva v nezmenenom stave, tak ako vám bolo predložené v písomnej forme. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Keďže sa nikto nehlási do rozpravy, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie o predloženie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo k tomuto bodu prijíma toto uznesenie. Mestské zastupiteľstvo po A berie na vedomie zánik poslaneckého mandátu Jozefa Kulišiaka v zmysle paragrafu 25 odseku 2 písmeno D zákona číslo 369/1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení a znení neskorších predpisov za volebný obvod číslo 3. Po B. Vyhlasuje nastúpenie magistry Kataríny Krekáňovej, narodenej 28.3.1976 bytom Detva na uvoľnený mandát poslanca v 3. volebnom obvode mesta Detva na základe výsledkov volieb do orgánov samosprávy obcí v meste Detva, konaných dňa 15.11.2014. Ďakujem. Chcel by niekto doplniť alebo pozmeniť návrh? Ak nie, budeme hlasovať. Nech sa páči. Dobre, hlasovanie budeme opakovať. Prítomná je len teda nadpolovičná väčšina poslancov 9, takže musí byť prítomných, teda zaprezentovaných 9 poslancov, aby teda bolo uznesenie mohlo byť prijaté. Takže nech sa páči, môžeme hlasovať. Takže za 9, proti 0, zdržalo sa 0, čiže konštatujem, že uznesenie sme schválili. Ďakujem.
Ďalším bodom rokovania dnešného mestského zastupiteľstva je bod číslo 4, odstúpenie od kúpnej zmluvy za tepelné rozvody uzavretej medzi mestom Detva a spoločnosťou BITES SRO. Predkladá pán inžinier Štefán Slemenský, prednosta mestského úradu. Nech sa páči. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní. Nakoľko na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva aj prítomná aj nová pani poslankyňa, takisto aj občania mesta, dovoľte, aby som vám prečítal celú dôvodovú správu, tak ako je uvedená v písomnom materiáli. Čiže mesto Detva ako predávajúci uzavralo so spoločnosťou BITES SRO ako kupujúci kúpnu zmluvu zo dňa 24.6.2009, ktorá nadobudla účinnosť dňa 1.7.2009. Predmetom kúpnej zmluvy bol prevod vlastníckého práva k predmetu kúpy, a to technologických zariadení, a to výmenníkových staníc, kotlov, rozvodov, tepla, presne vymedzených v protokole o odovzdaní a prevzatí majetku tvoriaceho neoddeliteľnú súčasť kúpnej zmluvy za kúpnu cenu v sume 1165,16 eur podľa článku 3 odstavca 1 kúpnej zmluvy. Podľa znenia kúpnej zmluvy zo dňa 24.6.2009 uzavreté medzi mestom Detva a spoločnosťou BITES SRO zneli odseky 3 a 4 článku 4 takto. Odsek 3. Kupujúci sa zavezuje po prevode predmetu kúpy podľa zmluvy zrealizovať stavbu rekonštrukcia tepelných rozvodov v meste Detva podľa projektu vyhotoveného Mertex Trenčín na svoje náklady bez finančnej spolúčasti mesta Detva ako jedného zo spoločníkov spoločnosti BITES SRO. Odstavec 4. V prípade, ak najneskôr do 30.12.2012 nebude vykonaná kolaudácia stavby, rekonštrukcia tepelných rozvodov v meste Detva, podľa projektu uvedeného v predchádzajúcom odseku je predávajúci oprávnený odstúpiť od tejto kúpnej zmluvy a požadovať vrátenie predmetu kúpy. Vzhľadom na túto skutočnosť má mesto Detva možnosť najneskôr do 30.12.2016 odstúpiť od tejto kúpnej zmluvy v prípade, ak nedôjde ku kolaudácii stavby označenej v odseku 3 tejto kúpnej zmluvy. Premlčacia doba je v zmysle obchodného zákonníka v tomto prípade štvororočná. Čiže mesto Detva je oprávnené odstúpiť od kúpnej zmluvy podľa paragrafu 344 obchodného zákonníka najneskôr do 31.12.2016, pretože od 1.1.2017 sa právo mesto Detva oslabuje premlčaním. V predmetnej veci by premlčanie práva odstúpiť od zmluvy malo za následok vznik rizika, že spoločnosť BITES SRO kedykoľvek po 31.12.2016 znesie námietku premlčania a k odstúpení od zmluvy zo strany mesta Detva by tak bolo neúčinné a nedošlo by. Spoločnosť BITES SRO by tak ostala naďalej vlastníkom predmetu zmluvy a mesto Detva by už nemalo ďalšiu možnosť domáhať sa vrátenia predmetu zmluvy napriek tomu, že spoločnosť BITES nevykonala rekonštrukciu rozvodov tepla. Mestské zastupiteľstvo v Detve na svojom 18. zasadnutí mestského zastupiteľstva dňa 16.12.2016 neschválilo pôvodne navrhované uznesenie a schválilo uznesenie zmeny článku 4 odstavca 4 kúpnej zmluvy tak, aby tento odsek znel. V prípade, ak najneskôr do 31.10.2017
Nebude môcť spoločnosť BITES SRO preukázať úspešné schválenie financovania z fondov Európskej únie, je predávajúci oprávnený odstúpiť od tejto zmluvy a požadovať vrátenie predmetu kúpy. Keďže uvedený dodatok mení celkové znenie pôvodného článku a odseku, článku 4 a odseku 4 zmluvy, vypadla z neho lehota, v ktorej má byť rekonštrukcia rozvodov skolaudovaná, teda lehota na dokončenie a vykonanie uvedenej rekonštrukcie v určitom konkrétnom termíne. Tým zároveň stráca zmysel odstavec 3 článku 4 zmluvy, na ktorý odstavec 4 odkazoval. Teda, týmto mesto Detva stráca akýkoľvek dosah na možnosť ovplyvniť výstavbu stavby a jej kolaudáciu, pretože na porušenie odstavca 3 sa už nebude viazať žiadna sankcia voči kupujúcemu, ktorou doteraz bola možnosť odstúpiť od zmluvy podľa odstavca 4 uvedeného článku. Ak by došlo k podpísaniu schváleného dodatku, článok 4 odstavec 3 by ostal v pôvodnom znení a nový článok 4 odstavec 4 neviaže odstúpenie od zmluvy na kolaudáciu uvedenej stavby a okrem toho povinnosť vykonať rekonštrukciu zostáva bez akéhokoľvek časového rámca. Vzhľadom k tomu, že v článku 4 odstavca 4 kúpnej zmluvy bola a stále je stanovená lehota na kolaudáciu stavby pod následkom odstúpenia od zmluvy, mesto Detva nemalo doposiaľ potrebu vyzývať kupujúceho na splnenie povinnosti vykonať rekonštrukciu, pretože kupujúceho k tomu nutila lehota na vykonanie jej kolaudácie. Ak by ale odstavec 4 bol dodatkom zmenený, mesto Detva by stratilo možnosť odstúpenia od zmluvy a právo požadovať splnenia povinnosti určenej v odstavci 3 od kupujúceho už bude premlčané. Čiže to v súvislosti s návrhom schváleného dodatku znamená, že mesto Detva už nebude môcť zo spoločnosti BITES požadovať splnenie povinnosti vykonať rekonštrukciu rozvodov tepla a ani kupujúceho podľa nového dodatku, ktoré bolo schválené 16.12.2016, inak k tomu nedonúti, pretože článok 4 odstavec 4 sa zmení tak, že podmienkou odstúpenia od zmluvy nebude kolaudácia stavby, ale nepreukázania možnosti čerpať eurofondy, avšak bez ich akejkoľvek špecifikácie. Novoschválené znenie odstavca 4 článku 4 kúpnej zmluvy je neurčité. Ani uvedený odstavec 4, ani celý text kúpnej zmluvy vôbec nepojednáva o akomkoľvek konkrétnom čerpaní eurofondov a jeho spojitosti s predmetom zmluvy, o účele čerpania, o tom, kto má čerpať eurofondy, o tom, čo sa rozumie preukázaním úspešného schválenia financovania a podobne. Podľa paragrafu 37 odstavca 1 občianskeho zákonníka právny úkon sa musí urobiť slobodne a vážne, určite a zrozumiteľne, inak je neplatný. Za tohto stavu uvedený nový odsek 4 nebude vykonateľný, pretože je neurčitý a teda neplatný a mesto Detva nebude môcť na základe takéhoto neurčitého a preto neplatného ustanovenia odstúpiť od zmluvy. Okrem toho, neurčité ustanovenie či pojmy sa vykladajú vždy v prospech toho, kto uvedené ustanovenie alebo pojem do zmluvy vložil. Takže v súlade s touto zásadou by sa uvedené ustanovenie alebo pojmy vykladalo súdom v neprospech mesta a v prospech kupujúceho. Podľa paragrafu 8 odstavca 1 zákona číslo 369 z roku 90 o obecnom zriadení majetkom obce sú veci vo vlastníctve obce a majetkové práva obce. Ďalej podľa paragrafu 7 odstavca 1 zákona číslo 138 z roku 91 o majetku obcí orgány obce a organizácie sú povinné hospodáriť s majetkom obce v prospech rozvoja obce a jej občanov a ochrany a tvorby životného prostredia. Taktiež podľa paragrafu 7 odstavca 2 zákona číslo 138 z roku 91 o majetku obcí orgány obce a organizácie sú povinné majetok obce zveľaďovať, chrániť a zhodnocovať. Sú povinné najmä udržiavať a užívať majetok, chrániť majetok pred poškodením, zničením, stratou alebo zneužitím, používať všetky právne prostriedky na ochranu majetku, vrátane včasného uplatňovania svojich práv alebo oprávnených záujmov pred príslušnými orgánmi.
Podľa paragrafu 25 odstavca 1 zákona 369 z roku 90 o obecnom zriadení poslanec je povinný najmä obhajovať záujmy obce a jej obyvateľov. Taktiež podľa paragrafu 26 zákona číslo 369 z roku 90 o obecnom zriadení poslanec skladá sľub, ktorý znie: sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Uzavretie dodatku číslo 1, tak ako bolo schválené 16.12.2016, je pre mesto nevýhodné, pretože ním mesto stratí akúkoľvek možnosť akokoľvek kupujúceho donútiť k rekonštrukcii rozvodov v zmysle odstavca 3 článku 4 kúpnej zmluvy a zároveň už z toho dôvodu nebude môcť odstúpiť od zmluvy a získať majetok, ktorý podľa zmluvy na kupujúceho previedlo naspäť. Za raného stavu je takéto rozhodnutie poslancov mestského zastupiteľstva v rozpore s citovanými ustanovenia zákonníka o obecnom zriadení a zákona o majetku obcí. Vzhľadom na vyššie uvedené skutočnosti zástupcovia mesta Detva opätovne navrhujú využiť právo mesta Detva vyplývajúcemu z článku 4 odstavca 4 kúpnej zmluvy, čo znamená, že mesto Detva odstupuje od kúpnej zmluvy a požaduje vrátenie predmetu kúpy, pričom sa kúpna zmluva dňom doručenia tohto odstúpenia od zmluvy zrušuje. Ak by bol poslancami mestského zastupiteľstva prijatý návrh uznesenia uvedený na prvej strane predloženého písomného materiálu, bola by zachovaná možnosť čerpania finančných prostriedkov z eurofondov pre mesto Detva a pre spoločnosť, aj pre spoločnosť BTZ SRO. Uchádzač o eurofondy nemusel byť vlastníkom tepelných rozvodov, ale mohol by ich mať aj v prenájme. Tepelné rozvody boli majetkom mesta, patrili by všetkým obyvateľom a mesto by bolo pre obyvateľov väčší garant ako súkromná spoločnosť. Vzhľadom na skutočnosť, že 23.12.2016, to bolo v piatok, sa konalo zasadnutie Mestskej rady a na základe diskusie členov Mestskej rady si vám dovolím predložiť aj alternatívny návrh uznesenia k tomuto prejednávanému bodu. Uznesenie som si vám dovolil predložiť v písomnej podobe, máte ho na stole. S tým, že by som chcel poznamenať, že na základe konzultácie a odporúčania právnej kancelárie sme navrhli v odstavci D jednu zmenu. Nechám na vašom zvážení, ako sa k nej postavíte. Podľa právnikov by malo byť uznesenie určité, zrozumiteľné a vykonateľné. Preto mi bolo doporučené, aby v tom D-čku nebolo odporúčací charakter toho odstavca D, uznesenia, ale aby bolo zrozumiteľnejšie a určitejšie, čiže ukladacie. A taktiež by bolo povedané, a bol som upozornený, že partnerom pre mesto je spoločnosť BITES. Čiže vlastne to jednanie by malo byť medzi mestom a spoločnosťou BITES. Preto, ak dovolíte, ja by som prečítal aj návrh toho uznesenia, ktoré sme upravili na základe rokovania zasadnutia Mestskej rady. Čiže uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Detve za A schváľuje uzavretie dodatku číslo 1 ku kúpnej zmluve zo dňa 24.6.2009 uzavreté medzi mestom Detva ako predávajúcim a spoločnosťou BITES SRO ako kupujúcim, ktorým sa článok 4 odstavec 4 uvedenej kúpnej zmluvy mení a znie v prípade, ak najneskôr do 28. februára 2017 nebude vykonaná kolaudácia stavby rekonštrukcia tepelných rozvodov v meste Detva, podľa projektu špecifikovaného v odstavci 3 tohto článku kúpnej zmluvy je predávajúci oprávnený odstúpiť od tejto zmluvy a požadovať vrátenie predmetu kúpy. Po B ukladá prednostovi mestského úradu povinnosť zaslať spoločnosti BITES SRO so sídlom Botova 1 96212 Detva
IČO, návrh na uzavretie dodatku číslo 1 kúpnej zmluvy medzi mestom Detva a spoločnosťou BITES SRO podľa odstavca A tohto uznesenia s termínom záväzného prijatia návrhu a podpísania dodatku do 29.12.2016. Zodpovedný v texte, termín v texte. Za C. Schváľuje odstúpenie mesta Detva od kúpnej zmluvy zo dňa 24.6.2009 uzavreté medzi mestom Detva ako predávajúcim a spoločnosťou BITES SRO so sídlom Botova 1 960/12 Detva IČO ako kúpujúcim podľa článku 4 odstavca 4 uvedenej kúpnej zmluvy za podmienky, že spoločnosť BITES SRO neuzavrie s mestom Detva dodatok číslo 1 kúpnej zmluvy podľa odseku A tohto uznesenia v lehote do 29.12.2016. A po D, tam je tá zmena, prečítam. Ukladá prednostovi Mestského úradu rokovať so spoločnosťou BITES SRO IČO Botova 1 960/12 Detva a hľadať riešenie garancie ceny tepla pre obyvateľov v meste na roky 2017 až 2020 v tom zmysle, že spoločnosť BITES SRO bude garantovať cenu tepla pre obyvateľov mesta Detva vo výške 740,08 slovenský korún za gigajoule a stratu, ktorá vznikne medzi cenou tepla garantovanou spoločnosťou BITES SRO pre obyvateľov mesta Detva a cenou tepla schválenou Úradom pre reguláciu sieťových odvetví, maximálne však cenou predloženou na valnom zhromaždení dňa 12.12.2016 v materiáli Stratégia ozdravenia spoločnosti BITES SRO vo výške maximálne 772 slovenských korún za gigajoule uhradí mesto Detva spoločnosti BITES SRO. Prijatím tohto navrhovaného uznesenia by sme získali, poviem to otvorene, čas do 28. februára 2016, dokedy by sme mohli poznať podmienky výzvy na výstavbu, rekonštrukciu a modernizáciu rozvodov tepla. Vedeli by sme, kto má právo, kto bude môcť vlastne podávať žiadosť alebo sa prihlásiť do výzvy a takisto vlastne, či ten, ktorý bude žiadať o eurofondy, bude musieť byť vlastníkom alebo stačí, aby mal predmet rekonštrukcie v nájme. Čiže mesto by získalo čas a mohli by sme vlastne na základe týchto vedomostí prijať také kroky a opatrenia, ktoré by boli najvýhodnejšie pre obyvateľov mesta Detva. Ďakujem za pozornosť zatiaľ. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa nehlási žiaden poslanec, takže by som teda v rozprave chcel podporiť návrh pána prednostu, ktorý teraz predložil aj tento materiál. Čo sa týka toho druhého návrhu, toho alternatívneho, je to ten istý návrh, ktorý som predložil na poslednom mestskom zastupiteľstve s maličkými zmenami, o tom sme hovorili, tak ako tu bolo povedané na Mestskej rade. A ak teda nechceme dnes vyriešiť definitívne teda odstúpenie od tejto zmluvy, tak naozaj tie 2 mesiace nám umožnia vyčkať, aby sme vedeli, aké budú podmienky na získanie dotácie z eurofondov, či my ako mesto budeme môcť žiadať o túto dotáciu z eurofondov, alebo o túto dotáciu bude môcť žiadať len spoločnosť BITES. A takisto, či je nutné, aby spoločnosť BITES dostala rozvody do svojho majetku, alebo stačí, aby sme so spoločnosťou BITES uzatvorili len nájomnú zmluvu. Pre mesto by bolo oveľa výhodnejšie, keby so spoločnosťou BITES uzatvorilo len nájomnú zmluvu, pretože tepelné rozvody by zostali stále v majetku mesta a zostali by vlastne natrvalo našim majetkom, pretože je to tepelné rozvody sú strategický majetok a mesto by mohlo s týmto majetkom aj po tej dobe, kedy by teda tento nájom skončil, mohlo nakladať a mohlo by o týchto rozvodoch naďalej rozhodovať. Takže je to návrh, myslím si, taký kompromisný, keď už naozaj budeme mať zrejme všetky skutočnosti
ako môžeme získať, za akých podmienok môžeme získať finančné prostriedky z eurofondov a potom sa budeme môcť naozaj rozhodnúť tu na meste, že ako ďalej budeme postupovať. Takže tento návrh, ktorý bol teda predložený, ten druhý návrh, tak pokiaľ nechceme naozaj odstúpiť od tých rozvodov tepla, tak ako sa teda hlasovaním rozhodlo na minulom mestskom zastupiteľstve, tak toto je taký kompromisný návrh, ktorý nám ešte definitívne vlastne neukončí naše rozhodovanie, pretože pokiaľ by sme neprijali toto uznesenie, neuzatvorili by sme tento dodatok, tak o tepelné rozvody mesto definitívne 30.12. príde. A už nebudeme mať žiaden dosah na to, aby spoločnosť BITES túto rekonštrukciu tepelných rozvodov vykonal. Pre pán poslanec Murín. Ďakujem za slovo. Ja by som len tak v krátkosti kvôli tomu dôvodu, lebo to už bolo povedané všetko možné, aj dobré, aj zlé, aj kadejak, nepravdivé, aj pravdivé, a ja len tak v krátkosti by som chcel povedať môj názor. Tieto body, všetko, čo si tu na to, sú všetko také, by som povedal, obštrukcie, ktorým len tlačíme tento problém napred seba stále. A už otlačíme tento problém a dáme rok, koľko napred seba, nejdeme ho poriešiť. Ja si myslím, že sme slušní ľudia, ako sa patrí, a každý má v hlave zrátané, čo bude robiť, či bude zhlasovať za alebo proti. Ja by som povedal tak, že treba to odhlasovať, dať, nak sa to rozhodne tu na dneska, že čo ako. Ja žiadne to, také odkladačky, že do februára, čo, to nemá význam to tam robiť. Dobre, ďakujem. My sme ako prvú alternatívu predložili ten návrh odstúpenia od zmluvy. Druhú alternatívu sme predložili, pretože sa o tom diskutovalo a minule sa hlasovalo o tom, definitívne sa tá prvá alternatíva, aby sa odstúpilo od tej zmluvy, zamietla hlasovaním tu v mestskom zastupiteľstve, takže preto sme ešte teda pripravili aj ten druhý návrh, tú druhú variantu. Pán poslanec Pavlov, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja s návrhom uznesenia mestského zastupiteľstva, ktoré sme teraz dostali, ktoré vzniklo na mestskej rade, súhlasím a budem hlasovať za nie. To kompromisný návrh. V podstate my dvaja, aj keď sme politicky na opačnej lodi, sme sa aj na poslednom zastupiteľstve zácne zhodli, že naozaj bude dobré teda určitý čas, podľa mňa Imro, počkať. A ten 28. február, pokiaľ viem, tak pán primátor, vy ste dávali ten dátum 28. február. Takže Imro, teraz ja s primátorom súhlasím a ty nie. Súhlasím s tým, že počkajme do 28.2. Aká bude výzva? Vieme, že v tejto krajine naozaj to nemusí byť možno v januári, vo februári. Aj okresný úrad, kde to mal byť postavený v roku 1999. Takisto súhlasím s tým teda, aby tam bolo tlačené svojím spôsobom aj na spoločnosť BITES, nech komunikuje s mestom, v zmysle toho teda, aby tento dodatok podpísala. Ak nebudete mať výzáujem, pán Anto, viete, že ja som vám to aj na poslednom zastupiteľstve vtedy povedal, keď bola diskusia o tomto, či teda podpíšete tento dodatok, či nie, ja som povedal, že mali by ste ho podľa môjho názoru podpísať už len z toho dôvodu, že je to naozaj kompromisný návrh a rozhodne sa potom, keď budeme vedieť podmienky výzvy. A takisto súhlasím aj s tým, hlasoval som, viete dobre, môžete si podať uznesenia, hlasoval som o tom, aby aj teraz boli vrátené tie peniaze, ktoré boli ľuďom doúčtované navyše a súhlasím teda aj s tým bodom D. Teraz v podstate sa vyrovnávalo ľuďom zo 740 ku 790, teraz tu je suma 772. Ja by som teda len chcel vedieť, možno to asi nikdy vypočítať hneď priamo tu, ale aká teda suma tu bude. Ako súhlasím s tým, len chcem mať informáciu, že či vieme približne, koľko to teda asi bude, alebo či mi to viete poskytnúť v priebehu ďalších dní. Za seba môžem povedať občanom, ktorí sú tu, že s týmto naozaj kompromisným návrhom za toto budem hlasovať. Ďakujem. Ďakujem. S faktickou pán poslanec Murín. Ja by som chcel na pána poslanca zareagovať jednoduchou vecou. Garantujem toto všetci ľudia, že do februára sa toto vôbec neporieši. To sa bude tlačiť to isté ďalej dopredu a ďalej toto, čo si na spomnosti na dohnal, na spomnosti.
že tá doplácka tohto tepla, to sa nerobí v žiadnom meste nikde, nikde, čo sa tu robí. Na čo to budeme? Tá spoločnosť nemá, počúvate, vôbec, ja som tu kaďako na tým špekuloval, nemá dôvod šetriť, keď na tom špekulujete. Tak ona bude furt si teplo držať na úsvej úrovni a my budeme doplácať tej spoločnosti peniaze, čo máme porobiť chodníky a takéto veci budeme dávať spoločnosti, ktorá má peniaze, koľko tepla, podľa mňa. Tak budem proti ja. Dobre, ďakujem. Takže ak nechce vystúpiť v rozprave žiaden poslanec, hlásia sa občania. Prihlásili sa teda, písomne sa prihlásili piati do diskusie obyvateľia. Dobre, takže nech sa páči, pán Šiand. Ďakujem veľmi pekne za možnosť, že môžem vystúpiť. Budem snažiť sa naozaj argumentovať veľmi krátko, pretože verím, že je tu toľko poslancov, aby dokázali pochopiť to, čo predložil prednosta mestského úradu, pretože absolútne do poslednej bodky bolo vysvetlené a kto trošku rozumie teplu a situácii okolo Vitesu, tak mal by v tom mať jasno. To uznesenie, ktoré je predložené, má rácio, má to hlavu, má to petu a hlavne, čo je dôležité, tam malinko nesúhlasím s mojim kamarátom Imrom, že tie dva mesiace, ktoré sa dávajú k dobru do toho 28. februára, majú veľmi dôležitú vec v sebe zakomponovanú, pretože uznesenie, ak by sme prijali odstúpenie s okamžitou platnosťou od 1.1.2017 a stalo by sa to, že výzva na eurofondy by nesplňala to, čo očakávame, hoci predpokladáme, že teplovody budú môcť byť v nájme a firma Vites si bude môcť uplatniť na eurofondy nárok. To je to ideálne, čo tu pre týchto obyvateľov by bolo. A vtedy by majetok zostal v rukách občana. Dostali by sme na to nenávratné peniažky a bolo by to akýmsi podporným, čo sa týka ceny tepla, a nemuseli by sme sa obávať, čo bude potom roku 2020 a ďalej, keď by už ten bod D stratil tú platnosť, alebo by prišla nejaká iná zostava a tak ďalej. A nebola by robená kompenzácia smerom ku firme Vites z rozpočtu mesta. Hoci ja stále tvrdím, rozpočet mesta je nie nejaká mantra, ktorej sa nedá dotknúť, ale sú to peniaze občanov a peniaze občanov by mali byť nasmerované tam, kam to tí občania chcú. Ak teda tu tie dve tretiny sme na sídisku a my chceme nasmerovať tie peniaze do majetku, ktorý bude náš, ktorý je strategický a ktorý tu bude o 10, 20, 30 rokov a keď príde napríklad do zmenu nejakej vládnej moci na úrovni štátu, ktorá by zmenila energetický zákon a tak ďalej, kde by bolo možné znovu dojsť k odpájaniu, tak nebude dôvod, aby títo občania využili svoju možnosť a začali sa odpájať a tým urobili tlak na cenu tepla ostatným. To sú, ja hovorím, dobre to počúvajte, to sú strašne dôležité veci, čo vám teraz hovorím. Ja som milo prekvapený aj prístupom poslanca Pavlova a ja verím tomu, že tie veci, ktoré sme tu zažili na poslednom zastupiteľstve, kde dochádzalo k absolútne prekrúcaniu faktov, miesto toho, aby sme argumentovali a hľadali riešenie, tak sme sa tu vybíjali na nejakých politických hrádkach a každý si chcel tu uhrať na tom ihrisku nejaké body. Vôbec nie je to podstatné. Dívajme sa na občana, dívajme sa na to, čo tu chceme.
A ja verím tomu, ak dneska odsúhlasíte návrh tohto uznesenia, ktorý ja za občanov hovorím, že je dobrý, opakujem, je dobrý, ručím to svojim menom a dávam teda k dispozícii svoje meno, ak by to nebolo dobre, že tú hanbu si urobím ja, tak vás poprosím, teraz ja nevyzývam, poprosím vás teda poslancov, aby ste urobili ten krok k tomu, aby ste neprijali znovu také nezmyselné uznesenie, ako to bolo to minulé zastupiteľstvo. Ja viem, stvoril ho niekto, možno nemali ste času, 40 minút a tak ďalej. Bol pri vás pán Antal, bezprecedentne niečo také, čo považujem za veľmi zlé. Nemalo by sa to nikdy zopakovať. A primátor tu zostal sedieť, toho ste nezavolali. Ale dobre, nebudeme teraz tieto veci riešiť. Hľadajme pragmaticky, čo ideme ďalej s tým. Druhá vec je, a už to budem končiť, že pokiaľ ten majetok zostane vo vlastníctve mesta Teplovody, tak si už treba uvedomiť, rovnako páni poslanci, ako aj obyvatelia, že my občania sme už do toho vložili nejaké peniaze. Tie peniaze sú tam. A budeme vkladať ďalšie. Ak to bude nás občanov, majetok, tak po splatení úverov, či to už bude 5 rokov, 10 rokov, stane sa my ako vlastníci a budeme môcť my tomu obyvateľovi bez toho, aby sme tlačili na nejaký zisk a ostatné veci. Dokonca vieme si predstaviť aj to, že z rozpočtu mesta sa poskytne 100, 200, 300, 500 tisíc. Aký problém? Pri tom rozpočte, ktorý je v meste Detva, aj keď je to nie zázrak, ale je dostatočný na to, aby sme vedeli tieto veci poriešiť. Veď hodnocujeme majetok mesta. Nechcem opakovať, krásne to prednosta tam všetko popísal, čiže by som sa opakoval. Čiže ja idem skôr iba k tej pragmatickej veci. Takže ten majetok a vy, občania, ktorí ste tu, každý z nás bez rozdielu, ktorý ste obyvateľ mesta Detva, je nás nejakých 15 300 alebo koľko, plus minus, každú chvíľu sa mení hore dolu. Vy ste takzvanými akcionármi tohto majetku. Čiže, keď zoberieme kalkulačku a prepočítame si, koľko hodnota majetku je tam, koľko, keď sa dostanú nejaké eurofondy, keď sa splatí, tak od, naozaj použijem slova jedného pána, zneužijem to, od batoľata po dospelého človeka, vy ste vlastníkmi nejakej hodnoty. Tej hodnoty, možno, že je to 150 eur, možno 200 eur a tak ďalej. Museli by sme presne prepočítať. To, čo sú tie dôležité veci, tak ako ste vlastníkmi svojich domov, ako ste vlastníky svojich ciest, svojich parkovíc a tak ďalej. Čiže dívajte sa týmto spôsobom na to. Nebudem ja ďalej ako to naťahovať, pretože predpokladám, že je tu vôľa rozhodnúť, je vôľa rozhodnúť pre ľudí a môže sa stať, že sa zakope tá vojnová sekera, ktorá tu bola vyvolaná a môže to priniesť zlepšenie vzťahov v tomto meste medzi obyvateľmi aj medzi tým poslaneckým zborom, ktorý zatiaľ nás nepresvedčil a skôr sme boli, ako sa vraví, na tej vojnovej nohe. Takže nebudem ja ďalej rozprávať. A pánovi Antolovi, neodpustím si tú poslednú vec. Šťastie, že som nepočul tie vaše poznámky ja na tom poslednom zastupiteľstve, keď som si prehral. Viete, vy si možno v pezinku môžete riešiť niekoho. Ak chcete riešiť, tak riešte mňa, ja som vám k dispozícii kedykoľvek. Ja nie som ten usráchaný nejaký človek a vy nebudete sa tu vyhrážať niekomu. Len toľko som si dovolil povedať. Vy ste tu na pôde Detvy, ste na pôde nášho mesta. Toto mesto je naše. Opakujem, naše obyvateľov. Táto vzorka ľudí, ktorí je tu, to je vzorka ľudí a nie, ako vy hovoríte, že nie je to vzorka. Vy nie ste vzorka potom podnikateľa, môžem povedať. Lebo keď si otvorím váš obchodný register, tak tam vidím x firiem a likvidácia je na zadruhov. Takže to som si dovolil povedať. Preto vás žiadam, aby ste sa chovali nie ako tí jedinci podnikatelia, ale ako slušní podnikatelia. Čiže ďakujem pekne za slovo. Prosím vás, poslanci, hlasujte tak, aby ste splnili si tú svoju službu voči tomuto národu. Tu bol pred chvíľočku sľub skladaný. Počuli ste dva razy, čo bolo prečítané. Ja verím na váš charakter a to, že máte chrbtovú kosť. Ďakujem.
vystúpia, ktorí sú prihlásení do diskusie. Nech sa páči, ešte pán poslanec Vrťo sa hlási. Ďakujem. Tento návrh, ktorý vlastne tu máme naposledy daný, bol daný na základe stretnutia z minulý týždeň piatok na Mestskej rade. Je dobré, že tento návrh vznikol, nakoľko pôvodné návrhy, ktoré mesto dávalo, boli návrhy také, ktoré nehovorili o možnosti, respektíve nemali sme zodpovedané otázky, kto je oprávnený žiadať eurofondy, či mesto Detva alebo spoločnosť BITES. A keďže tie otázky neboli zodpovedané, preto aj my, aj na minulom zastupiteľstve, aj predtým, čo bolo, viackrát sme zdôrazňovali, že túto otázku potrebujeme mať zodpovedanú. A viackrát tu bolo spomenuté, že 31.12. tohto roku je posledná možnosť. Po konzultácii s právnikmi, čo som mal, tá, nebola to posledná možnosť, ale ak schválime tento dodatok, tak je tu šanca na predĺženie. Takže to možno len na margo toho, že aj keď niekedy sa veľakrát zdá, že je to posledná možnosť, nemusí to tak byť. Čo sa týka toho dátumu 28.2., ja by som bol skôr za iný dátum, nakoľko eurofondy sú dosť vŕtkavá vec a máme tu na meste viacero žiadostí o NFP, kde už čakáme 3/4 roka a stále nie je. Ale nebudem dávať alternatívny návrh, nechám taký, ako je tu. A ak by náhodou dovtedy nebola výzva, tak skrátka dá sa doplniť ďalší dodatok číslo 2 a vieme to predĺžiť. Ale ja len upozorním na to, že môže tu prísť taká situácia, že budeme tu znova sedieť, keďže nebudeme mať znova zodpovedané otázky ohľadom eurofondov. A čo sa týka toho bodu D, tam bola len malá zmena, to sme odporúčali primátorovi, v podstate mohlo byť aj to pôvodné, ale nenamietam ani voči tomu toho rozhodnutia. To rozhodnutie bolo naše poslanecké, ten bod D, aby sme pomohli občanom, takže na margo toho, ďakujem pekne. Ďakujem. Ak teda nechcú už tí prihlásení obyvatelia vystúpiť a neuplatňujú si svoje právo, tak by som teda ukončil diskusiu k tomuto bodu. Poprosil by som návrhovú komisiu o predloženie návrhu na uznesenie. Nech sa páči. Chcem sa spýtať, či ideme hlasovať o tej zmene návrhu ako o celku, alebo najprv o jednotlivých bodoch? Chceme o celku? O celku, hej? Dobre. Takže Mestské zastupiteľstvo v Detve po A schvaľuje uzavretie dodatku číslo 1 ku kúpnej zmluve zo dňa 24.6. uzavretej medzi mestom Detva a spoločnosťou BITES v znení. V prípade, ak najneskôr do 28.2.2017 nebude vykonaná kolaudácia stavby rekonstrukcia tepelných rozvodov v meste Detva podľa projektu špecifikovaného v odseku 3, tohto článku kúpnej zmluvy je predávajúci oprávnený odstúpiť od tejto zmluvy a požadovať vrátenie predmetu kúpy. Po B ukladá prednostovi Mestského úradu povinnosť zaslať spoločnosti BITES návrh na uzavretie dodatku číslo 1 ku kúpnej zmluve a toto uznesenie s termínom záväzného prijatia návrhu a podpísania dodatku do 29.12.2016 zodpovedný v texte, termín v texte. Poce schváľuje. Odstúpenie mesta Detva od kúpnej zmluvy zo dňa 24.6.2009 uzavretej medzi mestom Detva a spoločnosťou BITES ako kupujúcim k článku 4 odseku 4 uzavretej kúpnej zmluvy za podmienky, že spoločnosť BITES SRO neuzavrie s mestom Detva dodatok číslo 1 kúpnej zmluvy podľa odseku A tohto znenia v lehote do 29.12.2016 a podé ukladá prednostovi Mestského úradu rokovať so spoločnosťou BITES a hľadať riešenia garancie ceny tepla pre obyvateľov v meste na roky 2017 až 2020 v zmysle, že spoločnosť BITES SRO bude garantovať cenu tepla pre obyvateľov mesta Detva vo výške 740,08 slovenských korún za gigajoule a stratu, ktorá vznikne medzi cenou tepla garantovanou spoločnosťou BITES pre obyvateľov mesta Detva a cenou tepla schválenou Úradom pre reguláciu sieťových odvetví.
Počítali ste dokonca? Podľa predloženého, tam už nejaké... Odvetví maximálne však, pokiaľ ja mám to uznesenie. Áno, áno, odvetví maximálne však cenou predloženou na valnom zhromaždení 12.12.2016 materiály Stratégia ozdravenia spoločnosti BTZ SRO. Vo výške maximálne 772 slovenských korún za gigajoul uhradí mesto Detva spoločnosti BTS SRO. Ďakujem. Chce niekto doplniť alebo pozmeniť návrh na uznesenie? Ak nie, dávam hlasovať. Nech sa páči, môžeme hlasovať. Dobre, takže momentálne nie je v sále dostatočný počet poslancov, nie je nadpolovičná väčšina prítomných poslancov. Takže zaprezentovali sa iba 7 poslanci, musí sa zaprezentovať aspoň 9 poslancov, takže počkáme, kým sa teda... Takže v zmysle rokovacieho poriadku počkáme, kým teda do sály vojde dostatočný počet poslancov, čiže 9 poslancov by malo hlasovať. Takže ja vyhlasujem 5-minútovú prestávku. Thank you.